zápas v kvalifikácii na zimné olympijské hry 2026 na Bratislavskom. Slavenie, napriek tomu sa ešte do jednej palebnej pozície dostať môžeme a to do gólovej. Otvárame skóre stretnutia, ujímame sa nad Rakúšanmi, vedenia 1-0 za slov Martina Gernáta. Aj keď to nie je využitá preslovka, tak si myslím, že to nikomu neprekáža. Konečne nám tam ten gól padol, pretože bolo to nemastné, neslané. Tam veľmi dôležité bolo, že Kristián Pospíšil ten puk dokázal udržať ešte v pásme, ešte počas preslovky a už aj keď boli Rakúšania 5, tak ten puk dokázal poslať dole a svojho brata Martina ten krásnym spôsobom našiel Gernáta samého a to je pozícia, v ktorej hráč alebo zbiehajúci obranca jednoducho skorovať musí. Že v čase, keď už dával našim hráčom najavo, že niekto musí myslieť na Lisnera, tak sa do toho zakľakol Niko. Teraz trošku viac priestoru, presahuje Kňažka, ktorý dáva gól! Strieľame gól, nebol to Kňažko, ale Miloš Kelemen, ktorý prestrelil Kiketa. Veľmi dôležité, že sme dokázali streliť druhý gól po tom možno najlepšom striedaní Rakúšanov v dnešnom zápase. Sme sa dokázali udržať v pásme už. A to nastrelenie sama Kňažka bolo nebezpečné. Dokázali sme ostať na puku a Miloš Kelemen nevymýšľal. Koľkokrát sme videli v takejto pozícii nášho útočníka hľadať ešte niekoho prihrávkou. Ale Miloš Kelemen to zobral na seba a to je nebezpečný puk takto teplomenovo pod vyrážačku a je to opäť veselšie za góly. Rakúšania, ktorí boli vyhrali, Reinbacher nestrieľal, namiesto toho pripravil palebnú pozíciu na modrú čiaru a tam zrejme prišlo k teču. Ešte pred bránkou Samuela Hlavaja. Necelých 8 sekúnd pred koncom tretiny Rakúsko znižuje na jednogólový rozdiel. Sami zbytočne sme sa dostali do tejto pozície, situácie, kedy sme umožnili Rakúšanom znížiť. A na nešťastie pre nás presilovka Rakúšanov bude trvať, keďže to Rakúšania stihli ešte v presilovke od dvoch hráčov. To je presne to, že to boli zvládli oni. Tam ten puk ostal, pomohli si. A veľmi jednoduchá súhra. A to pravdepodobne tečoval, to je úplne jedno, ale aby som tú myšlienku dokončil, my sme nemuseli byť v tejto pozícii na konci druhej tretiny, ale stalo sa. Je potrebné s tým teraz ďalej pracovať. Súra v stredovom kruhu sme hru podľahol Benjaminovi Baumgartnerovi. Rakúšania tak môžu tvoriť. Puk sa dostáva do rohu, pozíska, odkiaľ to Rakúšania už naspäť pred našu bránku nedostanú.